tento víkend nepatril klubovému futbalu a tak som sa jedno video rozhodol venovať aj reprezentáciám, konkrétne tej francúzskej. V dnešnom videu sa trochu pozrieme na to, akú náročnú úlohu má aktuálny majster sveta Didier Deschamps pri výbere nielenže základnej jedenáctky, ale už pri samotnom skladaní nominácie. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal tradične TV. Francúzska reprezentácia je symbolom kvality, šírky kádru a talentu kým niekde vám v povolaniu do reprezentácie stačí, že hrávate v rezerve kvalitného mužstva, inde vám nestačí ani to, že hrávate pravidelne najťažšiu súťaž na svete, možno v najlepšom týme na svete. Ale nepredbiehajme. Dnešné video bude akýsi rebríček 15 najlepších hráčov, ktorí zatiaľ nereprezentovali Francúzsko ani raz. Sami uvidíte, že menoslov je absolútne nabitý. V závere si urobíme aj 11 takýchto hráčov, ktorí žiaľ svoju krajinu ešte nereprezentovali. Kým jedni hráči sú jednoducho ešte príliš mladí, druhých trápi nesmierna konkurencia na svojom poste a kľudne im to môže zavrieť verejdu do reprezentácie na veľmi dlhú dobu, alebo úplne. No poďme už na prvého Francúza, ktorý si štart za národný tým ešte nepripísal. 15. miesto Iza Diop Ten odštartoval svoj 5. rok medzi mužmi. Kým prvé tri válil v základnej jedenáctke Toulouse, tak tie zvyšné dva je stabilným členom obrany West a to už niečo v 22 rokoch znamená. Navyše jeho ohromnú kvalitu už spozorovali viaceré top kluby a dokonca ho v leke spájali s prestížnymi celkami, no Diop vo West ešte ostal. Aj napriek svojej kvalite bude nesmierne náročne presadiť sa vo farbách Leblé, pretože konkurencia je fakt veľmi obrovská, zvlášť na stoperskom poste. Diop má podobne ako väčšina hráčov v tomto zozname aj druhé občianstvo, ktoré by mu mohlo dovoliť reprezentovať Senegal. 14. miesto Lucas Tuzar Ten odohral v drese francúzskej 21. už 22 zápasov, viedol svoju krajinu ako kapitán, No a v Ligue 1 hráva v drese Lyonu už 4 roky na pozícii defenzívneho záložníka. Nuž ale konkurencia je fakt obrovská a nedostáva sa ani na neho kapitána 21. V aktuálnej nominácii Francúzska sú jeho konkurentmi Tolisson, Dombele, Sisoko Kante a Blaise Matuidi. Zranený je Paul Pogba. Darmo konkurencia s top klubov. 13. miesto Alban Lafond Stále len 20-ročný futbalový brankár, ktorý je dlhodobo považovaný za obrovský futbalový talent. My sa však reálne môžeme baviť o hráčovi, ktorý v tak mladom veku odchytal už 153 zápasov medzi mužmi. 109 zápasov v najvyššej francúzskej súťaži a 34 zápasov v série A. Dosť solidné čísla na tak mladého brankára. Šancu v reprezentácii ešte nedostal ani v prípravnom zápase. Nuž konkurencia je priveľká aj pre neho, no verím, že by to do repre mohol dotiahnuť a tromfnúť Jorisa. Uvidíme. 12. miesto. Téži Samanie. Meno, ktoré ste v mojich videách už mohli viackrát počuť. Skúsený Francúz, ktorý sa prebojoval z francúzských nižších súťaží až na samotný vrchol Ligue 1. V minulom ročníku bol jednoznačne najlepším záložníkom celej francúzskej ligy, no svoju krajinu ešte nereprezentoval. V sezóne 18-19 ako hráč Nîmes zaznamenal 6 gólov a 14 asistencií a to je na priemerné francúzske mužstvo absolútny strop. V súčasnosti je už hráčom Montpellier, je však zranený a čaká na svoj návrat a debut v svojom klube, ktorému od detstva fandil. 11. miesto Jérôme Ruzilon. V minulom ročníku jeden z najlepších ľavých bekov celej Bundesligy. Ruzilon z Wolfsburgu absolútne ovládol ľavú stranu vlkov a bol jedným z ich najlepších hráčov. Rýchlosť, technika a brilantná podpora útoku z neho robili fakt čikovného nebezpečného ľavého beka. V dobe, kedy sú iné národnosti vďačné za jedného dobrého krajného beka, jeden z najlepších v Nemecku ešte ani nereprezentoval svoju krajinu. Ak by to neprišlo, je tu možnosť reprezentovať Guadalupe. 10. Miesto Jordan Veretout ten sa v posledných rokoch vypracoval na jedného z najlepších záložníkov z série A, no a pred novou sezónou sa posunul opäť o level vyššie. Stal sa novou akvizíciou AS Rím, zatiaľ v rámci hostovania. Ani plné minutáže v talianských kluboch mu neprinášajú tak vytúženú pozvánku do národného týmu. Či mu k tomu pomôže pôsobenie v AS Rím? No neviem. Obávam sa, že to jednoducho nebude stačiť. 9. miesto Abdulaj Dukuré do reprezentácie sa nepozrel ani výbušný a silný záložník aktuálne trápiaceho sa Watfordu. Dukure dokáže brániť, doplňať druhú vlnu a disponuje veľkým fyzickým fondom. Pri takejto konkurencii je len ťažko uveriteľné, že by to z Watfordu dotiahol až do národného týmu. Na mládežníckej úrovni Francúzsko síce reprezentoval, no v zálohe má aj reprezentáciu Mali, ktorú by už v 26 rokoch možno mohla aj zvážiť. 8. Miesto Dajot Upamecano v 20 rokoch odohral v najvyššej nemeckej súťaži už takmer 60 zápasov za jeden z najlepších nemeckých celkov Lipsko. Ako som vravel, konkurencia je však tak nabitá, že o 20 ročnom talente ešte ani nemôžu uvažovať, pretože čakáčka na pozícii stopera je príliš, ale príliš dlhá. Veď nehrá toľko ďalších borcov, ktorý som do tohto zoznamu radšej ešte ani nedal. Samotnému Upamekanovi by mohol k reprezentácii pomôcť napríklad presun do top klubu. Možno. Ak nie, Upamecano sa môže rozhodnúť reprezentovať Guineu Bissau, čo by mohla byť veľká škoda, no pri tej kvalite francúzov možno nie tak citeľná. 7. miesto Ibrahima Konaté Už sa mi o stopéroch nechce ani rozprávať, pretože nás poriadny menoslov ešte len čaká, ale áno, ani ďalší talentovaný stopér Lipska si neodkrutil štart v národnom týme. Na konci videa uvidíte prečo, takto to sleduj aj naďalej. Konate patrí k základným pilierom obrany, jeho cena rastie obrovskou rýchlosťou, a spolu s Upamekanom sú veľkou budúcnosťou. Toto je už snáď druhé alebo tretie video, kedy ich v zozname mám takto pekne pri sebe. 6. miesto. Sebastian Haller. Ten patril v minulom roku k najväčším hrozbám Frankfurtu, za ktorý nastrieľal 14 gólov a pripísal si aj 9 asistencií. Vysoký a silný útočník bol možno kľúčovým mužom za úspechmi Frankfurtu a taktiež za skvelou formou Joviča, ktorý už hraje v reále. Dešam obľubuje vysokého útočníka, či už mal týme Žiňáka, aktuálne stále Žiruda, no Halera zatiaľ prehliada. Ten však váli aj vo Westhame, v ktorého drese zaznamenal 4 góly v 7 zápasoch. Doťahne to podľa vás niekedy až do reprezentácie? Čo by Slovensko dalo za takéto kladivo na hrote útoku? No a keby to nevyšlo, haler má taktiež občianstvo pobrežia slonoviny. 5. miesto Abdu Diallo Ďalší stoper. Ten hrával výborne v Dortmunde, aktuálne hráva pravidelne aj najvyššiu francúzsku súťaž za najlepší celú krajiny, teda PSG. Ani to vám však negarantuje, že budete v nominácii Francúzska. Jeho kolega Kimpembe má tú čest, no na Diala ešte neprišlo. Kto vie, možno raz. Kľudne k tomu však vôbec nemusí prísť, pretože konkurencia je fakt, fakt obrovská, už to opakujem asi piatýkrát. Podobne ako väčšina futbalistov tmavej pleti, môže aj on reprezentovať inú krajinu. Dialo by mohol vytvoriť v národnom týme dvojičku s Kulibalim. Senegal by bol trochu inde. čtvrté miesto. Musa Dembele. Vážne, ani tento útočník Lyonu ešte nikdy neokúsil, aké je to reprezentovať svoju krajinu. Kým iné reprezentácie by ho nominovali už v sezóne 16-17, kedy dal za Celtic 17 gólov a 8 asistencií, Deschamps si ho môže dovoliť ignorovať aj po tých 15 gólov v najvyššej francúzskej súťaži. Dokonca ho odignoroval aj pred touto reprepauzou a to je forma Dembeleho skutočne šialená. 8 zápasov, 6 gólov, respektíve gól každých 102 minút na ihrisku, no a to Lyon neprežíva zrovna optimálnu formu neskutočné. V prípade odignorovania po prípade prílišného otárania s nominovaním by si Dembele mohol vybrať reprezentovať Mali. Tretie miesto. Usem Awar. S Memphisom Depayom a Dembelem asi najväčšia hviezda aktuálne trápiaceho Lyonu. Taktiež hráč, ktorého ste mohli vygeť v mojich viacerých zoznamoch. Awar hráva pravidelne Ligue One už tretí rok a zaznamenáva čoraz väčší progres. Dokonca bol v tomto roku spájany s prestupom do Liverpoolu. Dovolím si tvrdiť, že správne ostal v Lyone a bude len na ňom, ako to posunie ďalej. Každopádne má 21 rokov, hráva tretí rok za Lyon, možno druhý najlepší tým v krajine, ale na reprezentáciu sa ešte nepozrel ani z diálky. A to si dal v minulom roku 7 gólov a 8 asistencií a bol jedným z najlepších záložníkov celej ligy. Nepochybujem, že pozvánka príde, zvlášť ak bude progres pokračovať. Ak by to nevyšlo... Ozvať sa môže Alžírsko. Druhé miesto, Mateo Genduzi. Pozvanie do reprezentácie už síce dostal, no reprezentačný štart si ešte nepripísal. Pozvánka do reprezentácie je však skvelá, pretože ten debut nemôže byť ďaleko. Na ten si však bude musieť ešte mladý talentovaný Genduzi chvíľu počkať. No nepochybujem, že by neprišiel. Pravidelné nastupovanie v drese Arsenalu by mu to malo umožniť, veď táto sezóna je pre neho zatiaľ veľmi vydarená a to má len 20 rokov. Ak by sa situácia zmenila, Genduzi má marocké korene a môže ísť týmto smerom. Prvé miesto. Emerick Laporte. Skutočne áno. Dovolím si tvrdiť, že v minulej sezóne druhý najlepší stoper celé anglické Premier League nemá na svojom konte ešte ani jeden štart v drese Leblé. Nechápeš, ale skutočne je to tak. Povolaný do reprezentácie už bol, no nepripísal si zatiaľ ani jednu minútku v národnom týme. Môže za to určite aj aktuálne zranenie, alebo neúplne dobrý štart do anglické premiéry v druhej polovici sezóny 17-18. Laporta však určite čaká skvelá kariéra v drese národného týmu, o tom nie je pochýb. Zvlášť ak je lídrom celej defenzívy jedného z najlepších týmov na svete. Pozrime sa ale na zoznam stopérov, ktorí nám trošku odhalí, prečo je tak náročné presadiť sa aj pre hráčov ako je Diop, Upamecano či konate. Poďme sa na to pozrieť ako je to so stopérmi francúzov. Ukážeme si menoslov z Oragény podľa ceny na transfermarkete. Emeric Laporte, Lucas Hernández, Rafael Varant, Clement Langle, Ibrahima Konate, Samuel Umtiti, Dayo Dupamecano, Benjamin Pavard, Iza Diop, Abdu Diallo, Presnel pembe Dan Zagadu, William Saliba, Kurt Zoma, a pokračovať vieme aj menami ako Benoit Badiašile, 18-ročný talent Monaka, ďalej tu máme Sara, Boliho Wolves a pokračovať môžeme kapitánom Lille, alebo aj Mangalom či Todibom z Barcelony. Talent, skúsenosti, no jednoducho kopec stopérov svetovej extratrídy, ktorí mohli respektíve stále môžu reprezentovať Francúzsko. Ako by mohla vyzerať zostava zložená z takýchto hráčov? Napríklad takto. Do brány dáme Lafonta, trojica stopérov, do ktoré už nevošiel Diop, Tchoupemekáno, dvaja wingbeci, Ruzilon a krajný backpaj, ktorý ani nie je v tomto zozname Colin Dagba. Stred zálohy zložený Dukure, a Aurar doplnený o dvojicu útočníkov Dembele Haller. Nedalo mi to a vytvoril som ešte jednu takúto zostavu z ďalších hráčov, ktorí nereprezentovali Francúzsko. Opäť veľa hráčov, ktorí ani nie sú v tomto zozname. Brankár Monaka, na ľavej obrane Theo Hernández, na krídlach Maximín s Bambou, v útoku Hroťák Mohuču, ktorý dal v minulom roku 14 gólov v Bundesliga, a verte mi či neverte, tých zaujímavých zostav by sme ešte zo pár urobili. Aj to je dôvod, prečo je Francúzsko aktuálny majster sveta a prečo je ich káder tak silný. Vezmi, že toto sú len dve zostavy z hráčov, ktorí Francúzsko nikdy nereprezentovali. A takto by sme vedeli urobiť ešte ďalší 11 hráčov, ktorí už niečo odohrali, no nie je to základná jedenáctka. Je neskutočné, akým potenciálom disponuje Francúzsko. Toľko dnešné video. Pevne verím, že ste takéto osvíženie uvítali, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.